Všetko, čo jestvuje, vychádza z nekonečného tajomstva, inteligencie, ktorá je nepochopiteľná. Toto tajomstvo niekedy nazývame zdroj. Je známy pod mnohými menami naprieč kultúrami a vierami. Boh, Allah, Brahman, Tao, nekonečno, veľký duch. Ten jeden stvoriteľ, božstvo, absolútno. Je to úplne za hranicami ľudskej mysle, za menami, za formami, za myšlienkami. Je to neprejavené, večná tichosť. Tiché lono, z ktorého pramení všetko stvorenie. Neexistujú slová, ktoré by to dokázali skutočne vystihnúť. Hoci sa názvy líšia, všetky poukazujú na ten istý nevýslovný pôvod. Predsa je to samotná podstata tvojho bytia. Tichá prítomnosť za všetkými formami, všetkým bytím, všetkým vedomím. Tento zdroj nie je vzdialená entita. Je to samotný základ tvojej existencie. Predstav si oceán, bezhraničný a hlboký. Všetky veci sú ako vlny objavujúce sa na jeho povrchu. Každá vlna je jedinečná, no je to len voda. Zdroj je táto voda, táto čistá potencialita. Je to ničota, ktorá drží všetko. Tichá sila, nehýbajúci sa hýbateľ. Z tejto hlbokej tichosti sa rozvíja život. Ako kvet, ktorý sa otvára lupienok za lupienkom. Samotný vesmír je prejavom zdroja. Každá hviezda, každá planéta, každé steblo trávy, všetko dýcha životom zdroja. Neexistuje skutočné oddelenie, len zdanie. Toto pochopenie je začiatkom mieru. Pozri sa dovnútra a pocítiš jeho prítomnosť. Tvoje najhlbšie ja je odrazom. Malá iskra toho nesmierneho svetla. Keď je myseľ tichá, môžeš to cítiť. Hlboký pocit pokoja, bytia. Toto je tvoje spojenie s večnosťou. Nie je to niečo, čo treba dosiahnuť, ale uvedomiť si. Už si tým, čo hľadáš. Ticho odhaluje pravdu zdroja vnútri. Z absolútneho pokoja zdroja sa niečo pohlo. Prvý pohyb, prvé vedomé vyjadrenie. Toto sa často nazýva logos, slovo. Ale naprieč časom a kultúrami malo mnoho mien. Kristus, Boží vzor, kozmický princíp, syn, svetlo sveta, pomazaný, živá pravda. V hinduizme sa nazýva ako avatar, v buddhizme ako ideál bodhisattvu, súcitné stelesnenie prebudenej múdrosti. Nie je to slovo vyslovené ľudským jazykom, je to božské vyjadrenie, vibrácia. Pre gnostikov je to aion svetla, božský most medzi nepoznateľným zdrojom a stvorením. Prvá myšlienka, prvé svetlo v prázdnote. Mysticky ho nazvali vnútorný plameň, tichý hlas, alebo vnútorná prítomnosť. Nemanifestované sa začína spoznávať. Filozofi to opísali ako univerzálny rozum, racionálnu štruktúru pod všetkým. Tichá pieseň, ktorá štruktúruje celé stvorenie. Večný sprostredkovateľ medzi nekonečným a konečným. Logos je božská inteligencia. Prítomnosť stvorená z mesa, múdrosť v pohybe. Vlastný poriadok vo vesmíre. Živý puls božského zámeru vodkaný do štruktúry reality. Bez ohľadu na jazyk, tradíciu alebo formu, všetky ukazujú na tú istú žiarivú inteligenciu. Pozrite sa na dokonalú špirálu galaxie. Pozorujte zložitý dizajn snehovej vločky. Toto je logos v hre, jeho myseľ odhalená. Je to základný plán, kozmický plán. Nepevný plán, ale plynúci, vyvíjajúci sa vzor. Hlboká, neotrasiteľná múdrosť prenikajúca všetkým. Toto prvé vyjadrenie pôsobí ako most. Spája beztvarý zdroj so svetom foriem. Je to spôsob, ako sa nekonečné stáva konečným. Ako večné vstupuje do času a priestoru. Logos je princíp manifestácie. Božský rozum, ktorý umožňuje existenciu. Je to myseľ Boha, ak chcete. Ale myseľ ďaleko za našimi obmedzenými predstavami. Logos môžete cítiť v hlbokej meditácii. Keď sa vaša vlastná myseľ stane pokojnou a jasnou, pocit hlbokého poriadku prepojenosti. Dotýkate sa inteligencie, ktorá riadi všetok život. Toto nie je intelektuálne pochopenie. Je to priame vnímanie, pocit poznania. Vzory vášho vlastného života to odrážajú. Dôverujte tejto vrodenej a prirodzenej múdrosti, ona vás vedie. Logos je myšlienka, Duch Svätý je dych. Je to dynamická energia zdroja v akcii. Oživujúca sila, ktorá preteká všetkým. Samotná životodarná krv kozmu vždy prítomná. Je to neviditeľný prúd, ktorý spája všetko. Posvetná rieka, ktorá udržuje každú formu. Cítite ju ako život vo vás. Jemný puls bytia, okamih za okamihom. Táto božská energia nie je od vás oddelená. Je podstatou toho, čo ste. Pohybuje hviezdami a pestuje kvety. Bije vaše srdce a inšpiruje vaše najhlbšie poznatky. Duch Svätý je utešiteľ, sprievodca. Jemný šepot intuície v tichu. Nehovorí slovami, ale poznaním. Pocit správnosti, pokoja, smeru. Tento posvetný prúd je láska zdroja. Uvedená do činnosti, prejavená, sprístupnená. Je bezpodmienečná, objíma všetkých rovnako, snaží sa len živiť, liečiť, pozdvihovať. Keď konáte z miesta lásky,
keď prejavujete láskavosť, súcit, porozumenie. Stávate sa kanálom pre tohto Ducha Svätého. Jeho božská energia preteká vami do sveta. Ak sa chcete spojiť s touto silou, jednoducho buďte prítomní. Cíťte život vo svojich rukách, vo svojich nohách. Pozorujte svoj dých, jemné stúpanie a klesanie. To je Duch Svätý, ktorý vás dýcha. Nie je potrebné sa snažiť ani bojovať. Len dovolte, len buďte. V tomto dovolení otvárate sa jeho nekonečnej milosti a jeho transformačnej sile vo vašom živote. Meno Lucifer znamená nosič svetla, ale táto záhadná postava je známa pod mnohými menami v rôznych kultúrach a tradíciách, pričom každé odráža aspekt toho istého archetypu. Často nepochopený, videný len ako temnota. Ranná hviezda, kedysi jasne žiariaca medzi nebeskými zástupmi. Napriek tomu tento princíp hrá dôležitú úlohu. Helel ben Šachar, žiariaci syn úsvitu v starovekých hebrejských textoch, predstavuje cestu do hustoty, do formy. Samael, žalobca alebo anjel smrti v určitých židovských mystických učeniach. Zážitok zdanlivej oddelenosti od zdroja. Šajtan alebo iblis v islamskom myslení, ten, kto sa odmietol pokloniť Adamovi. Je tiež známy ako protivník, had v záhrade ponúkajúci zakázané poznanie a dokonca aj ako Prometeus. Toto nie je pád z milosti, ale božská hra. Nosič ohňa, ktorý sa vzoprel Bohom, aby povýšil ľudstvo. Pohyb smerom von, aby preskúmal všetky možnosti. V kresťanskej ikonografii sa javí ako drak zvrhnutý z neba, vedúci vojnu proti deťom svetla. Poznať svetlo znamená zažiť tieň. Psychologicky stelesňuje podvodníka, rušiteľa, ktorý spochybňuje poriadok a podnecuje transformáciu. Táto zdanlivá oddelenosť vytvára ilúziu duality. Niekedy sa nazýva falošné svetlo, oslnivé, ale napokon klamné, zrkadlo božskej slávy bez jej pravej podstaty. Dobro a zlo, svetlo a tma, potešenie a bolesť. V podstate, Lucifer môže byť videný ako tieň samotného logosu, zrodený z tej istej ríše ako božské svetlo, ale obrátený dovnútra a prevrátený, zložitý symbol rebélie aj katalizátora prebudenia. Tieto polarity sú polom ľudskej skúsenosti. Cez mnoho mien a príbehov zostáva mocnou a záhadnou prítomnosťou, pripomienkou krehkej rovnováhy medzi svetlom a tieňom. Poskytujú kontrast potrebný pre rast. Bez tieňa, ako by sme mohli skutočne oceniť svetlo. Bez výziev, ako by sme mohli objaviť svoju silu. Lucifer v tejto kozmickej dráme to uľahčuje. Ponúka surový materiál pre evolúciu duše. Táto cesta do duality prináša vzácny dar. Dar slobodnej vôle, sila voľby. V každom okamihu stojíš na križovatke. Vybrať si strach alebo lásku, ego alebo prítomnosť. Reagovať z podmienenosti alebo odpovedať z vedomia. Táto sloboda je posvetná, hoci často zaťažujúca. Práve prostredníctvom našich volieb sa učíme. Takto vedome formujeme svoj osud. Obím tieň, neboj sa ho. Sú to učitelia, ukazujú ti, kde je potrebné svetlo. Tým, že čelíš svojej vlastnej vnútornej temnote s vedomím. Pretváraš ju, integruješ ju. Toto je cesta prebudenia. Vybrať si lásku tvárou v tvár strachu. Vybrať si vedomie uprostred nevedomia. Takto nosič svetla napokon slúži svetlu. Anjeli, ozveny Božej prítomnosti. Naprieč kultúrami a duchovnými tradíciami sú tieto svetelné bytosti známe pod mnohými menami, pričom každé zachytáva iný aspekt ich úlohy ako poslov a sprostredkovateľov medzi božským a ľudským. Anjeli nie sú bytosti s fyzickými krídlami, ako sa často zobrazuje. Nazývajú sa serafíni, ohniví, ktorí obklopujú Boží trón. Sú to frekvencie božskej energie, čisté vedomie. Cherubíny, strážcovia posvetných tajomstiev, rozšírenia nekonečnej lásky a múdrosti zdroja. Malakim, čo v hebrejčine znamená jednoducho poslovia. Poslovia z ríš čistého svetla a bytia. Archanieli, vodcovia medzi nebeskými zástupmi. Existujú za hranicami ľudského vnímania. Anjeli strážni, osobní ochrancovia pridelení jednotlivcom. Napriek tomu ich prítomnosť možno cítiť jemne, nenápadne. Dévy alebo daévy vo východných tradíciách, nebeské bytosti svetla. Sú to pomocníci, sprievodcovia a ochrancovia. V islame sú známi ako malajka, poslušní služobníci Allaha, ktorí vykonávajú jeho vôľu. Vždy k dispozícii, vždy ochotní pomôcť. Tieto anielské bytosti stelesňujú najčistejšie vibrácie božskej lásky, múdrosti a poriadku. Žiarivé odrazy samotného zdroja, poslané, aby viedli, chránili a pozdvihovali. Tieto bytosti svetla pôsobia na mnohých úrovniach. No aj medzi týmito vznešenými bytostiami niektoré padli z milosti, stali sa tieňmi v svetle, odrážajúc kozmickú dualitu, kde sa prelína božská prítomnosť a tieň.
No z tých, ktoré ostali vo svetle, niektoré strážia národy, iné prírodu. Niektoré sú intímne spojené s jednotlivými dušami. Anjeli strážni ponúkajúci vedenie a útechu. Prostredníctvom svojich mnohých mien a prejavov anjeli symbolizujú neustále prítomné spojenie medzi nekonečným tajomstvom zdroja a našou pozemskou existenciou, rezonujúc ako nadčasové ozveny tohto posvetného spojenia. Bezpodmienečne rešpektujú zákon slobodnej vôle. Nezasiahnu, pokiaľ nie sú pozvaní, alebo ak to nie je súčasťou vyššieho plánu duše. Ich pomoc sa často prejavuje ako inšpirácia. Môžete pozvať anjelskú prítomnosť do svojho života, prostredníctvom úprimného zámeru, prostredníctvom otvoreného srdca, vo chvíľach pokoja, v modlitbe alebo meditácii. Požiadajte o ich vedenie, ich podporu, ich liečenie. Potom buďte otvorení prijímať nečakaným spôsobom. Náhly vhľad, pocit pokoja. Pomocná osoba, ktorá sa objaví, synchronistická udalosť. To sú často jemné znaky ich práce. Nehľadajte dramatické prejavy. Anielská pomoc je zvyčajne nenápadná, vpletená do života. Je to ten tichý, jemný hlas vo vnútri. Nečakané teplo v momente zúfalstva. Pocit, že ste držaní, že nie ste sami. Dôverujte týmto jemným podnetom, týmto nežným postrčeniam. Sú to pripomienky neustále prítomnej lásky, ktorá vás obklopuje, podporuje a vedie domov. Ľudská duša, prebudzajúci sa vesmír. Každá ľudská duša je jedinečným vyžarovaním a časťou zdroja. Vzácna iskra božského nekonečného, ktorá sa vydáva na cestu, nesúc v sebe podstatu svetla, blikajúcu v obrovskom tieni tohto sveta. Nie je to len malá časť z teba. Hoci žijeme ponorení do reality často formovanej tieňom a odrazom, obrátenou ozvenou skutočnej žiarivej ríše za hranicami. V každom z nás leží potenciál prebudiť sa. Žijúc v tomto tieni sa ľudia môžu cítiť stratení, roztrieštení alebo odpojení od obrovského kozmického svetla, z ktorého prišli. Ale v každej duši je zasadené semienko prebudenia, volanie povzniesť sa nad ilúziu a znovu objaviť svoje žiarivé dedičstvo. V podstate si duša, ktorá prežíva ľudskosť. Duša nie je len pasívny cestujúci uväznený v tme, ale živý vesmír v pohybe, túžiaci spomenúť si na svoj pôvod a získať späť svoje plné svetlo. Táto duša nesie starodávnu múdrosť, hlboké poznanie. Účel, ktorý sa rozvíja prostredníctvom životných skúseností. Snaží sa učiť, rásť, vyvíjať sa, aby si spomenula na svoju vlastnú vrodenú božskosť a svetlo. Ľudská skúsenosť so všetkými jej výzvami. Jej radosti a smútky, jej víťazstvá a neúspechy. Je zvoleným učebným plánom pre rast duše. Je to tu, v hustote formy, že sa duša učí lekcie lásky, súcitu, odpustenia a odolnosti. Učí sa navigovať dualitu, vybrať si svetlo, nájsť prítomnosť zdroja aj v tme. Prostredníctvom vedomého výberu, sebaobjavania, vnútornej transformácie môžu ľudia preniknúť závojom ilúzie, prekonať tieň, ktorý ich obklopuje. Cesta ľudskej duše je cestou prebudenia. Prebudenie zo sna o oddelení. Spomenúť si na svoju pravú podstatu, svoju jednotu so všetkým. Toto nie je o tom stať sa niečím novým. Je to o odhalovaní toho, čo tam vždy bolo. Prebudenie je hlboká a odvážna voľba vystúpiť s tieňou, preniknúť závojom oddelenia a znovu sa spojiť s bezhraničným svetlom zdroja. Osobné a univerzálne rozvíjanie, vesmír prebudzajúci sa zvnútra, keď si nespočetné duše spomínajú na svoju pravú podstatu a prijímajú žiarivú cestu späť k celistvosti. Je to kozmický tanec svetla a tieňa v nás, ktorý nás pozýva vstúpiť do žiarivej pravdy, ktorá vždy čakala za závojom. Božská podstata skrytá pod vrstvami podmienenosti. Ego myslou vytvorené ja túto pravdu zakrýva. Pokoj a prítomnosť tieto vrstvy rozpúšťajú. Si tu, aby si stelesnil toto prebudené vedomie. Aby si bol živým vyjadrením svetla svojej duše. Toto je tvoj jedinečný príspevok k vesmíru. Priniesť kvality svojej duše do tohto sveta. Láska, múdrosť, pokoj, tvorivosť, radosť. Toto nie je nejaký veľký budúci úspech. Deje sa to v malých chvíľach, v teraz. Tým, že si plne prítomný, si svojou dušou. Duša zvierat, strážcovia čistej prítomnosti. Aj zvieratá sú prejavom božského vedomia. Majú duše, životnú silu a vedomie. Ich forma vedomia je odlišná od ľudskej. Často priamejšia, viac zakorenená v čistej existencii. Žijú prevažne v prítomnosti bez mentálnych príbehov, bez neustáleho blabotania ľudskej mysle. Stelesňujú nevinnosť, prirodzenosť, ktorú sa ľudia často snažia získať späť.
Pozorujte mačku, ktorá odpočíva v slnečnom lúči, alebo psa, ktorý vás víta s nespútanou radosťou. Sú majstrami prítomnosti, jednoduchého bytia. Netrápia sa včerajškom ani zajtrajškom. Existujú naplno v prítomnom okamihu. Ich spojenie so zemou je hlboké. Sú v súlade s prírodnými rytmami. Učia nás už len svojím spôsobom bytia. Zvieratá ponúkajú bezpodmienečnú lásku a prijatie. Nesúdia vás na základe vašich úspechov. Ani vášho vzhľadu, ani vašich minulých chýb. Vidia podstatu, bytie za formou. Ich čistota nám môže byť zrkadlom, odrážajúc našu vlastnú schopnosť pre jednoduchú radosť, pre spojenie, pre život bez komplikácií. Pripomínajú nám stav, na ktorý sme zabudli, keď sa spojíte so zvieraťom s prítomnosťou, keď sa im pozriete do očí bez myšlienok. Môžete cítiť ich dušu, ich živosť. Dochádza k tichej komunikácii za hranicou slov. Sú našimi spoločníkmi na tejto planéte, spolucestujúcimi na ceste vedomia. Ctiť si ich, rešpektovať ich, učiť sa od nich. Sú strážcami múdrosti, ktorú zúfalo potrebujeme. Veľký návrat, cesta domov do teraz. Celá existencia je zapojená do obrovského kozmického tanca. Pohyb od zdroja do formy a cesta späť, návrat k jednote. Toto je veľký návrat, konečný návrat domov. Nie je to cesta v priestore ani v čase, lebo v skutočnosti sme zdroj nikdy neopustili. Oddelenie je ilúzia, hra vedomia. Návrat je posun vo vedomí. Táto cesta domov je proces prebudzania. Uvedomenie si pravdy o tom, kto ste, za obmedzenou identitou ega. Za príbehom, ktorý o vás rozpráva vaša myseľ. Je to uznanie vašej večnej bytosti. Neoddeliteľne spojenej so všetkým, čo je. Ilúzia oddelenosti sa začína rozpúšťať. Nahradená hlbokým pocitom jednoty. Každá vedomá voľba, ktorú urobíte, k tomu prispieva. Každý okamih, keď si vyberiete prítomnosť pred rozptýlením. Vždy, keď si vyberiete lásku pred strachom. Hĺbšie sa zladíte s prúdom návratu. To nielen urýchľuje vaše vlastné prebudenie, ale prispieva aj ku kolektívnemu prebudeniu ľudstva. A skutočne všetkého vedomia vo vesmíre. Všetci sme v tom spolu prepojení. Veľký návrat nie je do vzdialeného neba, alebo do budúceho stavu dokonalosti. Je to návrat do teraz, do tohto prítomného okamihu. Lebo len v teraz možno nájsť zdroj. Len v tichu sa uvedomí jednota. Kráľovstvo nebeské je vo vás tu. Tento okamih je vašim prístupovým bodom. Príjmite ho naplno a ste doma. Spolutvorcovia, tkanie látky reality. Nie ste len pasívnym pozorovateľom v tomto vesmíre. Nie ste len obeťou okolností. Ste mocný spolutvorca so zdrojom. Ohniskový bod, cez ktorý prúdi božská energia, nadobúda formu vo svete osobných skúseností. Váš stav vedomia je váš tvorivý nástroj. Vaše myšlienky, vaše emócie, vaše zámery, všetko prispieva k realite, ktorú vnímate. Keď konáte z ega, zo strachu, z nedostatku, z nevedomých vzorcov. Vytvárate realitu odrážajúcu tieto stavy. Zažívate obmedzenia, konflikty a utrpenie. Toto nie je trest, ale odraz. Vesmír odráža váš vnútorný stav. Toto uvedomenie je kľúčové pre zmenu. Prináša zodpovednosť, ale aj veľkú silu. Tým, že sa zladíte so svojím hĺbším ja, so svojou dušou. Tým, že si vyberiete prítomnosť, lásku a prijatie. Začnete tvoriť z iného priestoru. Priestoru jasnosti, pokoja a hojnosti. Váš vonkajší svet sa začne meniť. Odráža vnútornú zmenu, ktorá nastala. Toto je umenie vedomého tvorenia. Pracovať v súlade s univerzálnou inteligenciou. Príjmite svoju úlohu spolutvorcu. Vnímajte sa ako kanál pre božskú tvorivosť. Akú realitu sa rozhodnete priniesť? Aké vlastnosti si prajete, aby sa prejavili? Začnite vo vnútri. Pestujte pokoj vo svojom srdci. Pestujte lásku vo svojich vzťahoch. Pestujte prítomnosť vo svojom každodennom živote. Takto tkáte novú látku pre ľudstvo.